neznepokojuj sa, lebo bábätku to nerobí dobre. A dávam ti toľko času, koľko chceš. Viem, že urobíš to najlepšie rozhodnutie. Nechaj na pokoji moju ženu, Miguelon Camacho. Alirio Paiva. Roky ťa vôbec nezmenili. Ostávaš stále rovnaký. Takže nechaj na pokoji moju Solitu. Hej, nechápem, čo ťa tak rozčertilo. So Solitou sa chceme o všeličom porozprávať. Okrem toho, Solita je slobodná žena a má právo robiť si, čo chce. Tak ma počúvaj. Veľa času na rozprávanie ti neostane. Prinútim ťa prehltnúť tie nepravé medaily. Alirio, nesprávaj sa ako taký neokrôchanec. Solita, ako sa to so mnou rozprávaš? Čo je s tebou? Nerob škandál, Alirio. Už viem, že medzi vami niečo bolo. A viem aj to, že sa to už skončilo. A mal by si vedieť aj to, že Solita sa nevydá za žiadneho iného muža, iba za mňa, jasné? Naozaj? A kto ti dal právo, aby si rozhodoval za mňa? Skutočnosť, že som otcom dieťaťa, ktoré nosíš v bruchu, Solita. Ale čo nepovieš? Aký si zrazu istý, že je to tvoje dieťa? Tak mi povedz, čie by mohlo byť. Ani neviem. Solita, neprivolávaj môj hnev. Ale čo ja? Prečo sa nejdeš hnevať do Kalifornie? Chod do San Francisca za svojou Michelle a pokojne sa s ňou ožeň, keď vieš, že je to žena. Vypadni a nechaj ma na pokoji. A moje dieťa tiež. Je ti to jasné? Ďakujem, Miguelon, že si ma odprevadila až pred dom. Budem rozmýšľať nad tým, čo si mi povedal a potom sa porozprávame. O čom sa máte so Solitou rozprávať, ha? Čo si chce premyslieť, vrav? Navrhol som jej to, čoho si ty nebol schopný. Slúbil som, že jej dieťa uznám za svoje, keď sa za mňa vydá. Vážne? Toho sa však nedožiješ, Miguelon Camacho. Pretože toto si vybavíme tak, ako za starých čias. Rozbijem ti papuľu a prinútim ťa odísť z Puerto Bravo ešte krivšieho ako si. Čo si mu spravil? Alirio! Miguelon, čo si spravil Aliriovi? Prepáč, Solita, ale Alirio ma chcel napadnúť tak ako za starých čias a ja som mu musel ukázať, že je iná situácia. Ako si to mohol urobiť? Si predsa vojak a si proti nemu vo výhode. Naozaj? Nebol odo mňa Alirio starší, keď ma poprvý raz zbil? Radšej odtiaľto odíď, skôr než sa prebudí a všetko bude ešte horšie. Nemienim ťa tu nechať samu s tým bláznom. Nerob si starosti, ja si s ním viem poradiť. Miguel, bude lepšie, keď pôjdeme. Dobre, aby nevznikli ďalšie problémy. Dávaj na seba pozor, Solita. A myslí na to, čo som ti povedal. Poďme, Jesus Niño, aj my sa musíme o všeličom porozprávať. Tak poďme. Alirio. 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 Alirio, si v poriadku? Alirio. Aj, Bože. Už som prišiel do neba. Ach, áno. Vítam ma najkrajší zo všetkých anielov. Ty si blázon. Au!